Ďakujem pekne, príjemný dobrý deň pre celé dámy, vážení páni. Dnes máme zákaz opúšťať Bratislavu, pretože dnes sa práve teraz na hospodárskej sociálnej rade schvaľuje návrh rozpočtu Slovenskej republiky a potom máme stretnutie k návrhom, ktoré ešte prídu a tesne po obede je rokovanie vlády, ale považujem toto podujatie za mimoriadne dôležité a aj svojou prítomnosťou a prítomnosťou týmu ľudí z nášho úradu chce prezentovať to, že je to téma pre nás nielen perspektívna, ale aj mimoriadne zaujímavá a dôležitá. Naozaj som bol rozhodnutý do poslednej chvíle, že nebudem riskovať rozpočet, ale aspoň na chvíľu som prišiel aj vďaka vedúcemu úradu Patrikovi Krauskému, vďaka generálnemu riaditeľovi sekcie digitálnej agendy Radovi Repovi a vďaka Petrovi Karpatinu, ktorý je tu niekde skrytý, ktorý práve túto agendu a tú predomnou má na starosti. Pretože téma tejto konferencie je nielen veľmi aktuálna, ale považujem ju aj za mimoriadne výnimočnú aj v kontexte Slovenska. Pre naše hospodárstvo a budúcnosť automobilového priemyslu je, perspektíva automobilový priemysel je pre nás vyslovene kardinálnou tému. Niekoľko dlhšie obdobie po sebe vyrábame najväčšie množstvo aut na obyvateľa, vyrábame viac ako milión osobných automobilov v štyroch našich automobilkách. Zamestnávame v automobilovom priemysle a v automotive 170 tisíc ľudí, ďalších 100 tisíc ľudí je naviazaných práve vďaka tomu, že tento priemysel tu máme a aj keď je automobilový priemysel veľmi významnou súčasťou nášho hospodárstva, zároveň je súčasťou aj veľmi krehkou. No a je krehkou aj preto, že produkujeme výlučne osobné vozidlá, ale zaostávame z môjho pohľadu vo výskume a vývoji a z hľadiska OECD sme najviac ohrození automatizáciou práce. A čo sa týka toho ohrozenia, hovorí sa, že práve v tomto priemysle je pre budúcnosť ohrozených viac ako 40% pracovných miest, aj kvôli tomu, že sme súčasťou obdobia digitálnej transformácie spoločnosti, ktorá sa aj tohto priemyslu automotív výrazne dotýka. Čo sa týka základných technológií, ktoré potrebujeme pre naše autonómne riadenie, autonómnu mobilitu, väčšinu týchto technológií máme k dispozícii, či sú to senzory, kamery, lasery. Niektoré sa používajú v komerčne dostupných vozidlách. Vieme, že je tu veľký boom testovania autonómnych vozidiel. Možno neviete, že už bolo otestovaných viac ako 10 miliónov kilometrov týmito vozidlami vo svete a je to súčasť toho, je to súčasť fenoménu, ktorý voláme digitálna transformácia naozaj, ktorú vidíme výrazne v tejto oblasti, ale aj vo všetkých ostatných oblastiach nášho života. Nie je tajomstvom, že práve tieto trendy, ktoré patria, medzi tieto trendy nepochybne patria aj systémy pre autonómne vozidlá, zdieľaná ekonomika, internet vecí, elektromobilita alebo mobilita ako služba a všetky tieto nové výdobytky techniky a digitalizácie, ktoré prichádzajú, menia samozrejme aj celý automotív sektor a menia aj celkový prístup k doprave ako takej. Na plus tu máme veľký tlak na environmentálne štandardy výroby a prevádzky vozidiel, prechod na nízkouhlíkovú ekonomiku, potrebu personalizácie a ďalšie trendy. Kým v minulosti bola prekážkou technológia a technologické limity, dnes sme svedkami toho, že všetko to, čo nám nové technológie ponúkajú, paradoxne nedokážeme naplno využiť z dôvodu úplne iných, ako sú to právne otázky z odpovednosti za škodu, prípadné etické princípy pri autonómnom rozhodovaní stroja bez ľudského zásahu, alebo osobitným je neprekonateľným problémom sú technologické požiadavky, ktoré sú nevyhnutné pre infraštruktúru, nasadenie vysokovýkonných či stabilných informačných systémov a komunikačných systémov, alebo napríklad prerodlivé dopravné značenia. Práve z tohto a z mnohých iných dôvodov je nevyhnutné, aby sme sa zaoberali aktuálnymi výzvami a definovali aktuálne opatrenia strategické tak, aby sme boli aj naďalej konkurencieschopní, aby
to, čo nám doba diktáva, transformácia prináša, aby nás nepohotilo, ale aby nás posunulo ďalej. Otázka je, akú inteligentnú mobilitu potrebuje a chce Slovensko. Odpoveď zatiaľ nemáme, ale vieme, že sa na inteligentnú mobilitu musíme všetci pripraviť a čo ale vieme, určite by mala byť bezpečná, efektívna a udržateľná a možno práve tá bezpečnosť vo všetkých jej kontextoch by mala byť na prvom mieste a keď si vezmeme bezpečnosť, tak hovoríme o kybernetickej bezpečnosti, bezpečnosti dopravy, bezpečnosti rozhodovania, bezpečnosti značenia, bezpečnosti infraštruktúry, či naozaj bezpečnosť bude zrejme tým najlimitujúcejším faktorom na to, aby sa inteligentná mobilita stala dennodennou súčasťou našich životov. Spolu s ďalšími rezortmi, najmä s Ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky, pracujeme na tom, aby sme zaviedli takú politiku v oblasti inteligentnej mobility, ktorá zabezpečí teda poprvé zabezpečenie bezpečnostných štandardov, po druhé nastaví zmysluplnú reguláciu a po tretie zároveň podporí priemyselné odvetvia, a to hlavne v oblasti rozvoja výskumu a vývoja, pretože toto má byť úlohou vlád, aby nastavovali podmienky pre rozvoj celého ekosystému verejnej dopravy, na ktorom sa budete potom všetci vy, ktorí sa tu nachádzate, podieľať. Chcem zdôrazniť, že technológie, najmä digitálne, sú príležitosťou naozaj aj na vstup do výskumných a inovatívnych projektov. My, a pre nás je dôležité, aby sme boli schopní prinášať inovatívne riešenia v oblasti bezpečnosti či stability inteligentnej dopravy. Vidím tu obrovskú príležitosť pre naše IT spoločnosti intenzívne sa zapojiť do medzinárodných výskumných tímov, intenzívne sa zapojiť do čerpania finančných prostriedkov, ktoré sú aj na konektivitu pripravené. Viete, že v budúcom programovom období sa na oblasť digitalizácie, konektivity, informatizácie vyčlenuje viac ako 140 miliárd eur na komunitárne alebo centrálne riadené programy a doteraz bolo Slovensko v týchto programoch mimoriadne slabým prijímateľom. Z jedného investovaného eura sme vedeli vyťažiť späť na Slovensko cez rozličné projekty iba 20 centov a toto by mohol byť jeden z veľmi silných zdrojov na to, aby sme vedeli podporiť vedu, výskum a inteligentnú mobilitu a zároveň to urobiť, neurobiť za naše vlastné peniaze. Čo sa týka mobility a nášho pohľadu, všetky tieto snahy by mohli u nás viesť ku podpore testovania komunikujúcich, autonómnych a prepojených vozidiel po vymedzenom testovacom prostredí v tzv. Regulačných sandboxoch v určenom priestore, ktorý by nenarušil plynulosť ani bezpečnosť cestnej premávky. A mali by sme využiť naozaj tú unikátnosť, ktorú Slovensko ponúka. Je to geografická poloha s mimoriadne pestrým reliefom na relatívne malom území, čo naozaj by mohlo umožniť aj organizovanie testov aj veľkú variabilitu a myslím si, že máme aj pomerne značnú koncentráciu technologického know-how, takže myslím, že tie predpoklady na to, aby sme aktívni boli napriek našim limitom, ktoré vyplývajú aj z našej veľkosti, tak tie predpoklady naozaj máme. Čo potrebujeme? Potrebujeme dobudovať potrebnú infraštruktúru, systém podporujúci inovácie v doprave za podpory na všetkých, no a samozrejme finančné prostriedky, ale tu si myslím, že tie zdroje budeme schopní nájsť. No čo sa týka opatrení, ktoré sa nedávno podarilo spustiť, spustili sme národný projekt spolu s Ministerstvom dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Je to zlepšenie verejných politík v oblasti dopravy, inovačnej kapacity v doprave a podpora partnerstva v zavádzaní inteligentnej mobility. Výstupy z tohto projektu majú napomôcť zodpovedať otázku, ktorú som vo svojom príhovore položil skôr, a to akú inteligentnú mobilitu potrebuje a chce teda Slovensko. Na dôležitou súčasťou projektu je aj inštitucionalizácia platformy spolupráce pre inteligentnú mobilitu. Tá by mala slúžiť ako modelová platforma pre koordináciu, implementáciu, ale aj demonstráciu inovatívnych riešení pre inteligentnú mobilitu. No a práve v súčasnosti pracujeme aj na vytvorení návrhu konceptu inovačného verejno-súkromného partnerstva pre riešenia inteligentnej dopravy.
so zohľadnením záujmov všetkých zúčastnených, aby sme mali bezpečný, efektívny a udržateľný dopravný systém založený na dôvere. Vážené dámy, vážení páni, ja som rád, že na tomto podujatí sa stretáva taký mix zástupcov z verejného, súkromného, akademického či neziskového sektora, pretože mobilita a budúcnosť mobility na Slovensku a verím, že budeme súčasťou aj tej budúcnosti mobility vo svetovom meradle, je nevyhnutnou súčasťou je diskutovať a hľadať výhody aj rizika, ktoré prinášajú digitálne inovácie aj v tejto oblasti. A verím, že vďaka takýmto stretnutiam, vďaka diskusiám a okrúhlym stolom dokážeme načrtnúť aj víziu, aj stratégiu na ďalšie obdobie v tejto naozaj nielen mimoriadne špecifickej, ale doslova do písmena aj sexy digitálnej oblasti. A verím, že v záver tejto konferencie sa stanú súčasťou ďalších rokovaní o inteligentnej mobilite na Slovensku. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Myslím si, že to hlavné začne teraz, dnes a zajtra, v dňoch, keď si budete meniť svoje poznatky na svojej expertnej úrovni a ja sa pokúsim na to zabezpečiť aj financie, teda aj tento Bratislavy sa pokúsi schváliť rozpočet Slovenskej republiky. Ďakujem pekne.